Ahojte a vítam vás opäť pri ďalšom Rebel Galaxy Let's Play v slovenčine. Ako vidíte, žiadne nové achievementy nepribudli, takže sa ideme snažiť dneska troška postúpiť ďalej. Naposledy sme dorábali ešte nejaké escort questy v sektore, kde sa nachádzame. Robili sme niečo pre žilnierov, potom niečo pre milície a zbierali sme veci, ktoré sme našli v správach na vysielačoch po tejto sústave. Podarilo sa nám popredávať troška aj veci, ktoré sme nakúpili a dneska zatiaľ nejaký špeciálny plán nemám, uvidíme. Podľa všetkého sa asi zoberiem vonka z tohto sektoru a skúsim sa presunúť ďalej kvôli lepším zbraniam a lepším štítom. Tak či tak, je potrebné, aby sme ešte troška nabúchali hore reputáciu s miliciami, čo môže byť troška problematické. Ale pozrieme sa, že či sa náhodou nestalo niečo s commodity marketom. Toto vyzerá, že sa nám oplatí predať. A robotov kúpime? Asi áno. Nič extra. Naozaj to tak vyzerá, že čo sa týka cien, tak sa to rieši nejak v pozadí cez nejaký algoritmus, lebo ak je človek 1-2 dní mimo, tak sa ceny úplne zmenia. Čo nám celkom vyhovovalo a zarobili sme na tej tachyonovej soli celkom slušnú sumu a blížime sa opäť k hodnote 3 miliónov. Mission board máme. No, toto vyzerá, že tu máme dve misie v tomto sektore. OK, takže predali sme tachyonové soli a ideme vyskúsiť ďalšiu swarm misiu. Collision warning. Engines at maximum. Accelerating to sublight. Ten relief vesiel nám to možno zostane nejaký čas, teraz je ale na čase pozrieť sem. Našli sme nejaký belt. Výborne. To bol ďalší oslabený bod pre náš achievement. No, už je to ďaleko, poďme ďalej. Čas od času sa takto po jeden, po dva oplatí zastaviť, aby sme si to naklikali k tomu achievementu, čo nám ešte chýba. Pri tomto sa zdržovať nebudeme. Máme čo robiť tu.
Ahej, nemám rád misie v Minovi, teda v asteroidových poliach. Target lost. Target destroyed. Port shields down. Missiles inbound. Port shield. Target destroyed. Come on. Target destroyed. Target destroyed. Target lost. Port shields down. Port shields down. Target destroyed. Missiles inbound. Takže náš pomocník dostal trošku nakladačku. Ona binkatér. Na čase. Zlá plat, to je sa ma poteší. Ešte bomber. Výborne. A náš spolubojovník to aj prežil. No. Poďme sem. A sme to. Opravy za 10 000. Fúha. To sme teda dostali riadnu nakladačku. Toto si predáme. Za 11 000 zlata to sme to už dávno nemali v takej cene. No, ostatné sa ani neoplatí nakladať. Pozrieme sa, či nejakú zaujímavú misiu tu nemáme. Ani nie. Možno toto. Suma je dobrá. A pomáha tu milíciám. Takže sme vonka zo stanice. A máme na výber dve veci. Very high. Mission scanner for entity. Poviem vám tajomstvo, raz som to skúšal, vystrihol som to a dostal som nakladačku. Takže
Poďme k tomuto a vyskočíme vonka a tam sa uvidí, že kam pocestujeme. Tak, blížime sa k tej lodičke. Najprv teba. What can I help you with? Yeah, we can do business. What do you have in mind? Keramic plating. Yeah, we can do business. Would you have it fly safe, friend? A ešte z teba. What can I help you with? Yeah, we can do business. Nič moc. Yeah, we can do business. Fly safe. A heavy fregata nám nepomôže. Dobre, ideme preč z tohto sektoru. Ale nie predtým, ako si pozrieme semka. No a vyzerá to tak, že keď ich zachránime, tak by sme z tohto niečo mohli mať. Damn, they're tearing me up! Tieto BM-katery sú dosť nebezpečné. Engaging. Target destroyed. Target locked. Full stop. Engines at maximum. Ešte tu máme dvoch. Hailing. What can I help? Yeah, we can do pleasure. Yeah. V rýchlosti s tebou zaobchodovať. What can I do for? Čo ponúkaš ty? Tiež nanofibre. A to je všetko? Vyzerá, že hej. Ešte si naložíme zlato a ďalšie zlato. A môžeme pokračovať. A sme naspäť na stanici Inka, teda vo vesmírnom sektore Inka. No. Aká je tuto obťažnosť? Average. V Zarathustre máme niečo, tam je extrémne, v Apollo sme boli. Pôjdeme do tohto systému ostro. A potom sa uvidí Hermes alebo Zarathustra. GT je tiež normál. No uvidíme. Takže stadiaľ to sa potrebujeme presunúť sem. Moment, čo je tu? Chrono Rescue. Tak ideme sem. Zastavíme sa tu. To Chrono Rescue môže byť také troška obťažnejšie, uvidíme. Tam sme mali troška problém
udržať nažive nášho spolubojovníka. Vyčistíme všetky tieto misie a zdrhneme toho ďalšieho systému do Hermesa. Tam sa pozrieme, že čo budú mať na predaj. Zlato si nakúpime, Tachyoncel nakúpime, Designer, toto nakúpime, toto nakúpime. A aj toto. Nejaká mission zaujímavá. Za 180 tisíc. Toto je zaujímavé. Niekto potrebuje 12 detektívov. Toto zoberieme. Pôjdeme do Apollo. Aha, máme full mission lock. Do čerta. Takže, tu máme problém, pretože som si to predtým, ako sme sa išli, nevšimol, je tam naraz aj jedna misia a aj nejaké drop cargo. To znamená, že toto môže byť pekná sviňačina. Z toho vyplýva, že sa veľmi rýchlo presunieme sem. Najprv sa presunieme sem. Tu máme viacero transportérkor? Asi tak. Buhu, no dobré. Asi pôjdem čoskoro preč aj stadiaľ. Neviem, ako sa to podarilo. Tejto hra hodiť na jedno miesto aj misiu, aj kargo, ktoré tam nechali piráti. Bude to evidentne problematické. Tu sa mláčia piráti medzi sebou, to necháme tak. Ako povieš? Dobre, kde sa dvaja bijú, tam tretí musí zdrhať. Alebo sa nemiešať. Atalon Terminal Outpost. Pozrime sa na tie ceny. To sa mi celkom páči. A predáme to. A predáme aj toto. Nech sa nám troška uvoľní kargo. Engines at maximum. A ideme sem. Accelerating to sublight. Missiles inbound. I'm in the pit.
Enemy craft inbound. Takže tu máme ďalší. Mám najprv bombardérov riešiť. We will cut them down. To by zatiaľ šlo. Rýchlo k našemu pomocníkovi. To by šlo. Pasame tu vat. Cuando acaba en cena y feas. Lit. Mal by si sa vzdať. Nič. Takže poďme rýchlo ešte na tohto. Dobre. Orchidea, tá je problematická. Poďme rýchlo na ňu. A opäť na Orchideu. Missiles inbound. Collision warning. Front level, yellow. Set. Missiles inbound. Engine attack. Oh no. Kam ideš ty, tela? Target destroyed. Tak toto ani neviem, jak to ten chlap prežil, keď sa vkal v kuse pod mužku. Výborne. Aspoň niečo. Collision warning. Laser turret. Full stop. Tu máme slabé miesto, tak ešte získame aj toto. Broadsides. Toto bolo nič moc. Tu máme niečo, čo vyletelo. Cargo container, tam niekedy bývajú zaujímavé veci. A poďme rýchlo ešte za tým obchodníkom a skúsime niečo predať. Ale nestihneme, to je pirátska loď. Žiadne. Laser turret. Full stop. Žiadne červené slabé tam nemá. Engines at maximum. Dobre, na čo ste stadiel to vypadnúť? Stellar map. A kam ideme? Pozrieme sa na misie. Zaratustra.
Tam sme boli Vengstrom. Tak toto je asi jediná, kde má zmysel ísť. Ale to sa ide stane, ale to. Takže... pôjdeme Hermes, ostrov a potom Zarathustra. Takže ideme do Hermesu najprv. A tam ešte niečo bolo. Aha, to bol ten oné kontraband. To som zvedavý. Pomoc prichádza. Výborne. A to bola tam sa slabina, človek to zle vidí niekedy. A poďme sa ďalej tu preč, kým tam budú zase ďalšie. Alebo čo to bolo za bounty? Pokiaľ to nebudú červení diabli, tak by sme si ich mohli vyzdvihnúť. Nie. To je nejaký inžinier. Takže poďme skákať. To sme. Konečne sme ho našli. Kde je? Morat. Dobre. Sa mi zdá, že tu bolo ešte jedno bounty. Nie. Tak vybavená. Tak môžeme pomaličky opäť stadiaľ to vypadnúť. Aspoň sme si zarobili trošku na tom bounty.
Collision warning. Stellar map. Oh, my son. Accelerating to sublight. Uvidíme, čo tu máme na predaj. Toto tiež. Toto si nakúpim. Aj zlato vybavené. Toto nič. Stellar map. Máme tu dokonca aj koordináty z transpondéra. Poďme rýchlo sem. Vyskúšame potom aj tu špeciálnu loď, dobyvačnú. Ale to chvíľku musí ešte počkať. Zabudol som si pozrieť, aké vybavenie tu máme. Bereme toto alebo štíty. Trojkové môžeme predať. Dvojnásobok bereme. A deflektor si zatiaľ necháme. Komponenty. Toto není také drahé. To je veľmi drahé. To si zatiaľ necháme tak. Flak cannons. MK jednotkové môžeme predať. To sú len MK 5 za 300 000. To nie, to si radšej pozriem tento particle. Mining Laser MK5 máme. 1,2 milióna, toto je 1,5 milióna. Ha. 270. 405. Poďme do tohto. To bol drahý nákup. Pozrieme sa, čo tu máme zbytočné ešte.
No, to si necháme takto zatiaľ. Klesli sme peňažne veľmi dole. Stellar map. Poďme skúsiť vyskúšať nový laser. Engines at maximum. Accelerating to sublight. No, toto možno bude veľký problém. Sublight boosters depleted. Warp inhibited by cluster craft. This one is mine. Target locked. Threat level red. Target destroyed. Toto asi nedám. Aj s tým novým laserom. This one is mine. Port shields down. Port hull breached. Engines at maximum. Zabudol som si nastaviť ten... Mining thread na locket only. I must retreat. Accelerating. Tohto nemáme šancu dať dole. Troška sa ešte s týmto pokúsim, ale... Asi bude treba zdrhnúť. To nemá zmysel. Mrzí ma to, ale... A keď vidím to, tak... Idem stadiaľ to preč. Bohužiaľ, na to ešte loď dostatočne silnú nemáme. Takže niekedy človek musí zdrhnúť. To je. Máme nejaké slabé miesto. Vyzerá, že nie. Nemáme. Tak ideme do čerta. Ďalší distress beacon, dúfam, že tam nebude nejaký taký zabiják, než sme mali pred chvíľkou. Vyzerá, že toto by sme prežiť mohli. Engaging. What can I do? Yeah, we can do business. Pleasure doing business with you. Yeah, we can do business. What'd you have in mind? Safe flight. Má pri sebe dvoch, takže to necháme tak zatiaľ.
S tým sa pôjdeme zabávať, s tým. We will cut them down. Target locked. Threat level orange. Full stop. Hull breaches on all decks. Engaging. Vydrž ešte chvíľku. Skiza vypadol. Uha, tu je ďalší. Tak to sme asi to dostali nakladačku. Pilota tu nemám nikde. Aspoň jedného som dal dole. Čo mi aspoň troška napraví, napraví škody, čo som týmto dostal. Tento vyzerá byť dosť silný sektor oproti tomu, na čo som zvyknutý. To je ešte horšie, drhaš. Kde som sa to ja dostal? Myslím, že je na čase stadiel to vypadnúť a... Rýchlo pristaňme. To nás na chvíľku zachráni. 20 tisíc. Nestačil nám ani ten štít, čo sme mali. Rýchlo nastúpiť. Predáme, čo sa dá. Na nič cena za robotov. Poďme do toho. Stellar map. A rýchlo stadiaľ to zdrhajme. Engines at maximum. Target locked. Missiles in the port shields down. Target destroyed. Deflectors depleted. Rýchlo si nakúpiť pomocníka, na čo som úplne zabudol. Za 124 tisíc, no dúfam, že budeš lepší ako ten
predchádzajúci, s ktorým sme tak dlho boli spolu. Greetings, warm blood. Are you looking to improve your chances for survival? I am Steve. You may call me Steven. Zdravím. Teplokrvný živočí. Neviem, ako to lepšie preložiť. Hľadáš na to, ako si zvýšiť šance na to prežitie? Volám sa Steve, ale môžeš ma volať Steven. Možno, v akej lodi lietaš? I have made many personal modifications to my gunship to improve efficiency. Urobil som mnoho personálnych modifikácií do mojej lode, aby sa vylepšila jej efektívnosť. Dobre to vedieť. Vieš sa o seba postarať? Everyone in this region knows of Steve. My combat prowess is unrivaled. Also, I am polite. Všetci v tomto sektore vedia o Steve-ovi. Moja efektívnosť boja je nemá rivala. A okrem toho som aj veľmi slušný. OK. Takže to stojí za tých 124 tisíc. Let us proceed. Pome na to. A rýchlo zdrhneme. Nie. Engines at maximum. Target locked. Engaging. Tak poď s tým so mnou. Satellite boosters depleted. Nenechám ťa tam. Pomar rýchlo dostrieľať najprv tieto drobné a môžeme sa pustiť do tohto veľkého aj s našim Steve-om. To koľko vydrží teda jeho ony. Iba za 1318, to sme kde. Ale poďme si naložiť to, čo tu ten transporter vydal, teda vysielač. To je celkom slušné, zlato a nanofibre. Zlato a pure water, to je tiež ešte dobré. Naložíme si ordnance. Ani sám ešte neviem. Designer oblečenie. Aha, máme full. A intellectual property. Takže to je všetko. A pomesto ďal to rýchlo do toho väzenia. Excellent, sublight. Bounty detected.
A toto posledné je čo? To som si predtým nevšimol. Ale no, nelaguj toľko. Príliš pomaly. Tak, to sa mi oplatilo. Dobre, môžeme ísť do toho väzenia. Sme to. Čo môžeme predať robotom? Ah, to som nemal predať, čo už. Toto si nakúpime. Čo robia vo väzení? Dizajnerské oblečenia. Toto je slušný zárobok. A celkom sme naplnili. Čo tu máme? Engines at maximum. Stellar map. Tak, skočíme. Potrebujeme ísť do Ostro. To pôjdeme asi týmto smerom. Accelerating to sublight. Tam máme ďalšie valuables. Nie som si úplne istý, že či je to dobrý nápad tam pristať. Tak, ideme do Merchant Guildy. To nakúpime. Data cubes by sa oplatili, nanofibre máme, meteoretické diamanty a vybavené. Sme plní. Stellar map. Máme sem. Engines at maximum. Collision warning. Accelerating to sublight. Exiting sublight. Target locked.
missiles inbound. Target destroyed. Collision warning. Čo máme v cargo kontajneri? Dúfam, že nejaká zbraňa. Za dobré peniaze. Proton kanón. Poďme sem. Bomber. Nautilus, to by sme mohli zvládnuť. Pomeň na bombera. Target destroyed. Target lost. Confirmed kill. Healing. I'm in some hot water, thanks a lot. Target lost. Kde si? Dobre. Aspoň jeden. Poďme za tými druhými. Dobre, len mi ešte nezdrhni. Dobrý obchodník. A teraz poďme rýchlo na tú stanicu. Toto sa nám oplatilo. Toto si nakúpime. A ešte aj toto. Výborne. OK. Takže na dnes by to úplne stačilo. Mám taký pocit. Takže vonka sú ale piráti, tak radšej to idem ukončiť ešte na tejto stanici. Som rád, že ste tu boli. Táto misia bola len hľadanie toho, kde sa skôr či neskôr máme dostať a či sa nám tam oplatí troška byť. Nakúpili sme si nové zbranie, teda zbranie, novú obranu, nový štít menovite, a máme aj nového žoldiera u seba, pretože ten minulý sa musel bohužiaľ katapultovať a už som ho nenašiel. Takže tento stál 10 krát toľko ako ten prvý, tak uvidíme, koľko vydrží. Dúfam, že oveľa viac. Takže ešte raz ďakujem
za pozornosť, že ste sa tu všetci objavili. A ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať follow na Twitch a na YouTube subscribe. Prihláste sa teda na odber, dajte like, zdieľajte, komentujte. Nech sa k tomuto videu dostanú aj ďalší. Ďakujem za pozornosť, majte sa.